Ja vás zdravím u nového videa a viem, ako som hovorila, že nebudeme hrať Dandy World, ale za prvé povedala som si, že predsa akože máme tých 200 odberateľov a povedala som si, že máte dosť radi Dandy World. Takže urobíme dneska to takto. Urobím ešte jedno video dneska z Dandy Worldu a buď ešte dnes skorím to bez Dandy Worldu, alebo urobím, že zajtra bude to Dandy Worldu a pokiaľ to nebudeme nejaký úspech, tak budeme robiť Dandy Worldu a pokiaľ to bude mať úspech, tak budeme robiť pokračovanie. Chápete? Každopádne dosiahli sme 200 odberateľov, veľmi sa chcem za to poďakovať, je to pre mňa neskutočne veľké číslo. Rada by som pišťala moja sestra Spinuška, takže nemôžem. Ale to nevadí. Takže ďakujem veľmi pekne a môžeme sa vidieť na to. Dávaj, či mám nejaký bohviaký tým. Uj, teraz bude brzká moja stolička. Tak. Uj, si musím zapnúť čas. Dobre. Tak. Prosím vás, nemám veľa času, prosím vás, poďme. Poďme. Mám nový trinket. Úžasný, čo? Lepší než V-mode. Nemám pravdu. It's a brick, what did you úžasné. Ne! Taká. Neviem. Nestihla som. Ukáž, máme Louisho, máme tu povedeča kníh, máme tu pán Krabicáka, pani Čokoládu, pani neviem čo a pán Balónik a pán Lupa. Dobre. A pani Servitky. Hráme. Ty vyžierač. Že tu máme distrak. Boha. Bro. Don't do that again. I was scared. Ideme na to. Čum. Jak to vyžiera. Ideme. Tak ne. Šeli to Lívla. Lívla to. Doričky. Nevadí. Požirač. Počkať. Bam. Tak nič. Dobre. Keď tu do elevátor. Šeli na to Lívla, bohužel. Nevadí. Máme tu ešte pána Husenicu mena, to dáme. We can do it. Poď. Poď. Kamo, poď sem. Kamo. Poď. Aj dolak. Tak. Zamatuje sa. Ježe, to je bandačka, už som sa išla ty kokos zlaknúť. Ty máš jedno hapko, nie? Máš dve. Má niekto jedno? Počkaj, má sa tričí. Ja, počkaj. Ja mám tri, dobre. Teda máme. Dúfam. Come on, poďme. Anyway. Bam. Aj tu. Guu. I... Jest to môj. Komu? Bro, zase... Bro. To neznášam. Máš šťastie, že má V-mode, inak... To ma dokáže tak nasrať vždycky. Je taká výbušná. Vždycky mne sa stane jediná maličká vec, neviem, spadne mi hrnček, alebo čo. Ja sa idem vytrhnúť, ty kokos. Ja sa idem vyzlieknúť z kože, ak sa idem nasrať.
Nereálne napríklad, neviem, zakopnem o stôl a nie, aby som, ja neviem, pofúkala si nohu alebo iba povedala, že au, celo si okopnem do toho stolu a že ticho, nikam ty do. Úplne začne ty kokos hejti ten stôl, ježiš. Nič. Môj enemy boy squirm. Pretože mi zobral mašinu. Je to na čo? Je o nervy. Ne, nedávaj mu to, pani Kokoa. Nedávaj mu to. No. To je už veľké špatne. Každopádne, jak sa moc vy tešíte na ten nový update, akože Easter update, chápete? Lebo už sme tu mali akože dvojitý vlastne ten vianočný, kde boli veľko plné veci, akože ten kalendár, kde boli vlastne nič. Celkovo príde ľúto, že to, čo bol ten vianočný, tak čo bol ten kalendár, viete, tak bolo vlastne Bobet, potom bola Ginger, a že nedali ešte Koula a Rudyho. Ja som si najprv myslela, že ich tam nedali, pretože už nebolo čas a nestíhali by to. Ale reálne to stíhali na pohodku, akože dalo sa to. Čiže to mi troška ľúto, ale tak asi chápem teda, že nevedia vymysleť za tak pár dní, akože nevedia urobiť za tak pár dní akože nové skin, takže chápem. Každopádne jak to vyzerá? Dobre. Úžasné. Jupi. Ja sa fakt teším z tohto floru, ja sa reálne neteším vôbec. Ja neviem prečo. Ok, ide sa. Kazeta. Ja som slepá? Prísam Bože, tam bola kazeta. Sorry. Mašina. Ok. Kazeta, ale nechce sa mi. Nečoru. Inokedy ty kokos, koľkokrát sa mi stalo, že keď hráme ran, buď máš taký ten tým, že všetko šľahajú, úplne všetko šlohnú, alebo máš taký tým, že idú okolo, neviem, kazety, presne, alebo niečoho. Nezober to. Čum, koľko asi to všimne, čum mazne to. Tak počkajte, ja sa rozbednem potom. Môžem to kmenúť? Čum mazne to. Boj. Wait. Get to the elevator. Oh, to už. Okay, wait, I need to die. Wait. Wait, stoj. No, ďakujem. Ok, ľudia, toto by bolo všetko pre dnešné video, dúfam, že sa vám páčilo. A teda, ak hovorím, buď dneska do noci ešte urobím tá videjko, alebo už sa na to vykašľam a urobím to zajtra. Uvidíme, ok? Tak, teda dúfam, že sa vám to páčilo. Ďakujem ešte raz za 200 odberateľov. Oh yeah, baby. A pardon, že som nebola taká energická ako inokedy, ale proste chápete, už je večer, už sa vám ospala, tak. Ale na tom druhom asi budem dosť energická, že uvidíme. Čauky.